Počujete ma? Volajú ma Bela. Som viac ako 80 rokov uväznená. Uväznená v zemi, v čase, v tom chladnom, dutom dreve čarodejníckeho Brestu. Možno sa vám to zdá ako nezmysel, ale celý tento príbeh je skutočný. Dnes vám poviem svoj príbeh. Príbeh o vojne, o tme a o vražde, ktorú nikto nevedel vyriešiť. Zistíte, prečo moje telo, kľúčový dôkaz, zmizlo z univerzitného archívu. A kto mi dal meno, ktoré dnes poznáte z anonymného nápisu na múre. Bola som špionka, obeť okultného rituálu, alebo len nešťastná žena, ktorú zradil milenec. Dávajte dobrý pozor. Ponorte sa do každého detailu tohto mrazivého prípadu, pretože pravda sa môže skrývať v tieni. Počúvajte pozorne a na konci videa chcem, aby ste mi napísali do komentárov, čo si myslíte, kto ma dal do toho stromu. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Bela, alebo aspoň tak mi hovoria. Pravda je, že moje skutočné meno už nikto nepozná. Zaniklo. Stratilo sa v tichu lesa, v tom hustom tieni stromov Hagley Wood. Miesto, ktoré ma možno kedysi len tak ľahkovážne vítalo, sa napokon stalo môjim hrobom. Kúsok od Birminghamu, v srdci anglického vidieka, leží dedina Hagley. Pokojná až idylická, s kamennými múrmi, majestátnym šľachtickým panstvom Hagley Hall a starým parkom, ktorý pamätá viac životov, než si ktokoľvek z nás dokáže predstaviť. A hlboko v jeho srdci dýcha les, ktorý už celé stáročia rozpráva svoj vlastný príbeh. Hovorí sa, že práve tu kedysi postavili čarodejnícky obelisk. Že tu bol čarodejnícky vrch, ba dokonca čarodejnícky Brest. Možno to znie ako obyčajná legenda a možno je v tom viac desivej pravdy, než by si človek vôbec prial. Ale to je tá krutá irónia, pretože slovo čarodejnica nemá so mnou vôbec nič spoločné. A predsa ma s ním navždy spojili. Rok 1940 zmenil všetko. Londýn horel pod neutíchajúcimi bombami. Birmingham sa triasol v strachu z náletov a ľudia si mysleli, že väčšia tragédia už nemôže prísť. Môj príbeh, ten pravý, ten skutočný je rozkuskovaný. Stratený medzi svedectvami, dohadmi a bláznivými konšpiráciami. Bolo 18. apríla 1943, keď ma našli. 4 chlapci šli do lesa hľadať vtáčie hniezda. Jeden z nich, ten najodvážnejší, vyliezol na ten dutý, prastarý Brest. A tam, v jeho tmavom, zúženom vnútri, uvidel niečo, čo mu zmenilo detstvo na nočnú moru. Mňa. Moju lebku. Moje zvyšky. Skrčené, stlačené. Bola som uväznená v strome. Ako by som sa tam v poslednej chvíli snažila schovať, alebo zúfalo dostať von. Ten chlapec vtedy ešte netušil, čo drží v rukách. Myslel si, že tá lebka patrí nejakému zvieraťu, až kým sa mu cez prsty neprešmykol chumáč mojich vlasov. A kúsok niečoho, čo kedysi bolo mojím telom. Ten výkrik, ktorý potlačil v hrdle, ten si dokážem živo predstaviť. A ten strach ešte viac. Nebáli sa len toho, čo našli. Boli to deti a báli sa, že sú tam, kde by nemali byť a že by z toho mohli mať problém. Báli sa, že ich majiteľ chytí a potrestá a že budú mať problémy. A tak moju lebku vrátili tam, kde ju našli. Do toho stromu, v tichosti, v panike, v presvedčení, že sa to musí za každú cenu utajiť. Najmladší z chlapcov, Tommy, to však nakoniec nevydržal. Deti nevedia držať takéto tajomstvá. A tak sa priznal otcovi. A jeho otec, našťastie, bral jeho slova vážne a kontaktoval políciu. Keď polícia dorazila do lesa Hagley Wood, trvalo im len pár minút, kým zistili pravdu. Naozaj som tam bola. Ale nielen lebka. Bola som tam celá ja, schúlená v tom dutom kmeni, s kolenami pritiahnutými k hrudi. Ako by som sa ešte v posledných beznádejných chvíľach snažila skryť,
Schovať pred svetom, ktorý ma tak neľútostne pohltil. Moje telo tam bolo uzamknuté dlhšie, než si ktokoľvek dokázal predstaviť. Ale jedna vec tam nesedela. Jedna ruka chýbala. Našli ju roztrúsenú v lísti neďaleko. Niečo ju otrhlo. Alebo odseklo? Znie to strašidelne? Áno, bola som tam sama, zabudnutá. A svet sa o mne dozvedel až o roky neskôr. Až keď ma objavila tá nevinná detská zvedavosť. Keď ma napokon vybrali z toho kmeňa. Nebola som už ničím viac, než len kostrou. Len tieňom ženy, ktorou som kedysi bola. Ale aj tak vo mne ostalo dosť, aby som mohla prehovoriť. Potrebovala som len správneho prekladateľa. Zavolali profesora Jamesa Webstera. Jedného z najlepších forenzných odborníkov svojej doby. A on sa na mňa pozrel spôsobom, akým sa na mŕtvych pozerajú len tí, ktorí ich chcú skutočne pochopiť. Nie odsúdiť, nie ľutovať, len pochopiť, čo sa stalo. Hoci rok 1943 neprinášal žiadne nové metódy, žiadne DNA, žiadne pokročilé analýzy. Webster dokázal z mojich kostí prečítať prekvapivo veľa. Povedal, že som mala približne 35 rokov, že som bola nízka, sotva 1,50 m a že som bola matka. Aspoň jedenkrát som v náručí držala dieťa. To sú slová, ktoré by som si tak želala počuť za svojho života. Nie až potom, keď už môj hlas stíchol navždy. Z vlasov, ktoré sa ešte stále lepili na zvyšky kože na mojej lebke, Webster zistil, že som mala svetlo-hnedé vlasy. A moje zuby boli nepravidelné. Niektoré správy tvrdili, že som mala deformitu dolnej čeluste. Iné zase, že išlo o deformitu prednej časti lebky. Niečo, čo bolo na prvý pohľad viditeľné. Nech to bolo akokoľvek, odborníci sa zhodovali na jednom. Môj úsmev, ak som ho ešte mala, bol výnimočný, nezvyčajný. Taký, na ktorý by si každý zubár spomenul. A práve môj chrup mal byť kľúčom k mojej identite. Polícii to ale nestačilo. Hľadali svedka. Hľadali niekoho, kto by si ma pamätal. Niekoho, kto by poznal tie zuby. A povedal by, áno, to je moja pacientka, ošetroval som ju. Lenže nikto sa neozval. Obehli všetkých zubárov v okolí. Všetkých, ktorí by ma v tých rokoch mohli poznať. No ani jeden z nich nemal záznamov ženu, ktorej chrup by sa podobal tomu môjmu. A tak zostalo len to, čo som mala na sebe. Alebo skôr to, čo zo mňa ešte nezožrala zem a čas. Moja horčicová sukňa. Modrý sveter, zvyšky broskyňovej spodničky a lacný modrý opasok. Tlač napísala, že moje oblečenie bolo nekvalitné. A moje topánky boli modré. Polícia zistila, že tento model sa predal len 6 ľuďom. 6 párov topánok. 6 majiteľiek. Všetkých 6 sa podarilo nájsť. Ale ja som medzi nimi nebola. Posledné páry sa predávali na trhovisku v Dudley. Ak som si ich kúpila práve tam, znamenalo to jediné. Že som bola miestna. Že som žila medzi nimi. Prechádzala som tými istými ulicami. A predsa si ma nikto nepamätal. Na mojom prste sa našla zlatá obrúčka. Nie skutočné zlato. Len lacný prúžok nalepený na mosadzi. Niekto by si myslel, že to bolo z núdze. Ale možno to bolo len z hanby. Možno som sa chcela tváriť, že mám niekoho, kým som nemala. Alebo že mám niečo, čo som stratila. Byť slobodnou matkou v rokoch vojny, to nebola cesta, ktorú by vám niekto uľahčil. Možno som preto predstierala, že som vydatá. Profesor Webster odhadol, že som bola mŕtva už 18 mesiacov až 2 roky. Že som zomrela niekedy na jeseň roku 1941. A že to, čo sa stalo, nebola náhoda. Nebola to ani sebevražda. Niekto ma tam vložil. Neexistoval spôsob, ako by som do toho stromu sama vošla. Schúlila sa tam, zadusila a čakala, kým ma niekto objaví. Toto nebola smrť, ktorú si niekto vyberie. Toto bola smrť, ktorú mu niekto dá. Hovorili,
že ma tam strčili nohami dopredu. A muselo to byť veľmi krátko potom, ako som zomrela, alebo tesne predtým. Forenzný odborník mal v tom jasno. Posmrtné stuhnutie. Vraj prichádza po 2 hodinách. A tie hodiny rozhodujú o tom, či vás ešte dokážu ohnúť, alebo vtlačiť tam, kam by ste sami nikdy nevošli. Ak by čakali dlhšie, moje telo by bolo už príliš stuhnuté. Odborník jednoducho povedal, že to bola vražda. No a potom tu bol ešte jeden, nesmierne dôležitý, no mätúci detail. Kúsok látky v mojich ústach. Niečo, čo som si tam samozrejme nemohla sama dať. Polícia si spočiatku myslela, že možno patrila k mojej vlastnej spodničke. Že to bol prostriedok, ktorý ma umlčal a zabil. Ale iné správy tvrdili čosi iné. Že to možno bola len látka, ktorú chlapci použili, keď palicou vyberali moju lebku zo stromu. Vraj ju omotali okolo konca palice, aby si pomohli. Ale ak bola otrhnutá z môjho vlastného oblečenia, prečo ju používali na vyberanie lebky, ktorú ledva videli? Boli od môjho tela ďaleko. Nemohli sa k nemu dostať, kým nebol strom rozrezaný. Nedávalo to zmysel vtedy a nedáva to zmysel ani teraz. Keď ma našli, už bolo neskoro na istotu. Priveľa rúk, priveľa dotykov, priveľa chaosu. Miesto, kde som ležala, už dávno nebolo môjim tichým hrobom. Vraj ten kúsok látky, ktorá ležala pri mojej lebke, mohla len vypadnúť z mojich úst, keď ma vytiahli. A jeden z policajtov ju tam vraj poctivo vrátil späť. Len tak, aby to všetko sedelo. Ale keď konečne dorazila skutočná forenzná jednotka, všetko už bolo kontaminované. Zvieratami, chlapcami, ktorí lebku našli. A tak pravda o tej látke, či ju tam niekto vložil, aby ma umlčal, alebo či tam skončila až po smrti, zostáva navždy len malým tieňom v mojom príbehu. Moje telo našli napchaté v dutine toho stromu. A to malo pre vyšetrovanie 3 veľmi dôležité dôsledky. Poprvé, museli ma tam vložiť predtým, než moje telo stuhlo. To znamená, že som zomrela blízko miesta, kde sa môj strom stal mojím hrobom. Po druhé, napchať dospelé telo do dutého stromu nie je jednoduché. Je to ťažká práca, najmä ak je už telo mŕtve. Mŕtva váha je najťažšia váha na svete. A ten strom nebol nízky. Kmeň bol dutý minimálne po výšku ramien. Takže si to skúste predstaviť, niekoho zdvihnúť tak vysoko a zasunúť dovnútra. Je možné, že by to dokázal jeden človek, ale oveľa pravdepodobnejšie je, že by na to mohli byť 2, možno 3. A ja bola som malá, nízka. Po tretie, toto je ten detail, ktorý mnohí ignorujú. Kto ma tam vložil, ten musel vedieť, že ten strom je dutý. Len tak nevláčite telo po lese, dúfajúc, že natrafíte na nejaký vhodný strom, kde vložíte to telo. Že natrafíte na dutý kmeň, ktorý je presne taký hlboký, presne taký tichý a presne taký skrytý, aby ste tam niekoho mohli ukryť. Toto bolo rozhodnutie, premyslené, vopred pripravené. Keď sa môj prípad konečne dostal na svetlo, polícia prehľadala staré záznamy a našla 2 hlásenia. 2 správy z roku 1941. Roku, keď som pravdepodobne zomrela. 2 ľudia, ktorí nezávisle na sebe počuli ženu, ako kričí v lese. Kričala tak, že im to nedalo spať. Polícia vtedy prišla na miesto. Prešli ten les a nenašli nič. A tak ten krík jednoducho pripísali líškam. Ak ste počuli v noci líšky, viete, aký je to zvuk. Znie to ako dieťa. Ako niekto, kto prosí. Ako niekto, kto volá o pomoc a nikto neprichádza. A možno ten výkrik nepatril líške. Možno patril mne. A možno, keby vtedy hľadali hlbšie do lesa, možno by ma našli. Polícia sa k tým hláseniam o kriku z roku 1941 vrátila až potom, čo našli moje telo. Ale ako všetko v tomto prípade, aj táto stopa bola mŕtva. V novembri 1944 našli v lese kabelku. Hnedá, kožená, stará, rozpadnutá a pokrytá machom. A všetci si hneď položili tú istú otázku. Patrila tá kabelka mne? Nepatrila. Bola to kabelka doktorky Dorothy Edith Markhamovej, ukradnutá ešte v roku 1939. Príbeh, ktorý sa roky šíril
Spomínal aj občiansky preukaz. Vraj nájdený pri tele. Vraj vystopovaný k žene, ktorá ani netušila, že ho stratila. Ale to bol len ďalší mýtus. Ďalšia legenda, ktorá sa priplietla k môjmu menu. Pravda bola jednoduchšia. Kabelka nemala s mojou smrťou nič spoločné. Keď bolo moje telo preskúmané, doktor Webster daroval moju kostru Birminghamskej univerzite na ďalšie testy. A tam zmizla. Moje telo sa stratilo. Polícia West Midlands potvrdila, že ju nemá. A univerzita mlčala. A patologické správy, tie, ktoré mohli niesť posledné stopy po tom, kto som bola, tie tiež zmizli. Viete, nikdy som si nemyslela, že moja smrť sa stane takou záhadou. Že moje pozostatky a všetky tie správy o mne sa jednoducho vyparia. Niektorí hovoria, že kostra a patologické správy boli odstránené, aby niekto to ochránil, možno vraha, alebo niekoho, kto si vzal moju identitu. Každý, koho sa moja smrť dotkla, už nežije. Nikto nemôže vyriešiť túto záhadu. Polícia sa snažila, ale vojna zatienila všetku hrôzu mojej osamelosti. Keď sa krajina ocitne vo vojne, je to dokonalý čas pre tých, čo chcú skrývať svoje temné činy. Policajti sú zanepráznení, noviny majú iné starosti. A ja som ostala len jednou zabudnutou ženou. A potom prišli tie grafity. 6 mesiacov potom, čo našli moje telo, sa objavil nápis v Birminghame. Kto dal Bellu do čarodejníckeho Brestu? A tak som dostala svoje meno. Nie od rodiny. Nie od milenca. Ale od nejakého anonymného človeka. Možno od vraha samotného, ktorý mi dal identitu a uistil sa, že môj príbeh sa nikdy nestratí. Polícia mala konečne meno. Bella. Skúmali zoznamy nezvestných. Ale opäť nič. Nikto ma nehľadal. Hovorili, že nápis na stene bol príliš vysoko. Príliš bol dokonalý na to, aby ho namaľovali obyčajní chlapci. Otázkou teda bolo, bol tento nápis určený ako stopa? Alebo to bol len nejaký posmech? Nejaká výzva? Možno to bol len nejaký žart? Pôvodného písateľa nikdy nenašli. A ja som ostala označená ako Bella. Fráza, kto dal Bellu do Brestu, sa objavuje stále, sem tam po celom Birminghame. Posledné sa objavilo v roku 2016. Nikto v Birminghame a jeho okolí nevie, kto ma tam dal. Kto mi vzal život a kto ma schoval do toho stromu. Nikto ani nevie, kto som vlastne bola, ak som sa vôbec volala Bella. Roky plynuli a objavilo sa množstvo teórií. Počas vojny bol Birmingham tretím najviac bombardovaným miestom. Všetko bolo zničené, továrne, životy. A práve v tejto dobe, v tom chaose, si niekto našiel chvíľu na to, aby ma zabil. V novembri 1953 dostal niekto list od ženy menom Anna, ktorá tvrdila, že vie, čo sa so mnou stalo. Hovorila, že nemám nič spoločné s čarodejníctvom ani čiernou mágiou. Vraj som bola Holanďanka. To je všetko, čo Anna dokázala prezradiť. Holanďanka, ktorá prišla do Anglicka v roku 1941 nelegálne. Jej list okamžite poslali polícii. Vyšetrovanie vtedy už dávno stálo na mŕtvom bode. A tak je jasné, že zainteresovaní policajti zbystrili pozornosť. Možno práve Anna držala v rukách ten dielik skladačky, ktorý im roky unikal. Polícia ju vyzvala, aby sa prihlásila. A Anna skutočne odpovedala. Ďalším listom. Chcela sa stretnúť v miestnej krčme. 4. decembra večer sa tak stalo. A tu je tá zvláštnosť. Neexistuje žiaden oficiálny záznam, žiadna zápisnica. Až o 5 rokov neskôr, v roku 1958, vyšiel článok, kde Bifford Jones tvrdil, že v ten večer bol viazaný mlčanlivosťou. Lenže potom, čo v televízii zazrel rozhovor s patológom, ktorý nesprávne tvrdil, že moje telo bolo identifikované, rozhodol sa konečne prehovoriť. Podľa neho mala Anna rozprávať dramatický a temný príbeh, ktorý sa vraj odohral v apríli 1943. Vraj vtedy prišiel k nej domov dôstojník, rodinný známy, a povedal jej, čo sa stalo. Niečo, čo sa vraj viaže k Belle a jej smrti v roku 1941. Ako to opísala Anna, dôstojník jazdil autom
s 2 mužmi a holandskou ženou, sediacou medzi nimi, na zadnom sedadle. Auto išlo dole kopcom, keď som sa ja, Bela, z ničoho nič zrútila. Vraj som odpadla. Dôstojník zastavil, no muži za ním povedali, že som mŕtva a musí pokračovať. Nikto vraj nevedel, čo sa presne stalo. Podľa Anny sa muži rozhodli telo skryť a skončili v lese. Tam 3 muži ma napchali do starého, dutého kmeňa. Nie preto, že by ma zabili, ale preto, že som jednoducho bola mŕtva. Lenže prečo? Prečo ma neodviezli do nemocnice? Prečo je odpoveďou na náhlu smrť ženy uloženie jej tela do dutého stromu v noci? To nepôsobí ako reakcia ľudí, ktorí sa stali náhodou svedkami náhlej smrti. Pôsobí to ako zúfalá snaha o zatajenie. Dôstojník vraj bol vystrašený. Nasledujúcu noc sa tam tajne vrátil, aby si overil, či to, čo videl, bola skutočnosť, alebo len halucinácia zo šoku. Telo tam naozaj bolo. Presne tam, kde ho predchádzajúcu noc nechali. Či sa to naozaj stalo, alebo nie. Dôstojník vraj veril, že sme boli zapletení do špionáže. Podľa Anny bol presvedčený, že som bola zavraždená práve kvôli tomuto spojeniu. A jej tvrdenia išli ešte ďalej. Dôstojník sa vraj občas vracal domov s neobvykle veľkými sumami peňazí, no nikdy nedokázal vysvetliť, odkiaľ pochádzajú. Celý incident ho psychicky zlomil. Podľa Anny ho to prenasledovalo tak veľmi, že utrpel nervové zrútenie a nakoniec zomrel v psychiatrickej liečebni. Buford Jones sa snažil vysvetliť jeho správanie. Ak Bella skutočne zomrela v aute a tí muži boli agenti, mohli sa obávať, že moje telo prezradí ich identitu alebo úlohy. A dôstojník sa ocitol medzi nimi. Možno manipulovaný, možno zastrašený. Jones tvrdil, že niektoré časti Aninej výpovede sa polícii podarilo overiť. A ten mŕtvý dôstojník odniesol si pravdu so sebou. Je to len legenda? Prikrášlený príbeh bez reálneho základu? Alebo je to niečo, čo malo zostať utajené? Ako sa neskôr ukázalo, Anna bola v skutočnosti reálna osoba. Volala sa Una Hainesworth. Polícia s ňou v decembri 1953 skutočne spísala vyhlásenie. Unina verzia príbehu bola menej dramatická, no stále mala znepokojivé prvky. V roku 1940 bola vydatá za Jacka, ktorý pracoval v továrni. Jack mal priateľa menom Van Raal, človeka, ktorý akoby nikdy nechodil do práce, no vždy mal peniaze. Una verila, že je Holanďan a že nenávidí Nemcov a že jej muž môže byť do niečoho zapletený. Jack sa totiž často vracal domov s peniazmi, vždy potom, čo sa stretol s Van Raalom. Una si časom začala myslieť, že obaja môžu byť špioni, alebo aspoň zapojení do nejakých iných nelegálnych aktivít, ktoré v tej dobe prinášali rýchle peniaze. V roku 1941 sa Jack vrátil domov neskoro v noci. Bol bledý, rozrušený a povedal, že bol v hostnici spolu s Van Raalom a holandským dievčaťom, pravdepodobne mnou, a že sa to celé skomplikovalo. Čo tým myslel, to už nikdy poriadne neobjasnil. A potom prišla jej desivá výpoveď. Una mi v podstate dala hlas a dala mi spomienku na to, čo sa mohlo stať. Vraj sme opustili hostinec a Jack si sadol za volant. Ten holandský muž si sadol kúsok vedľa neho, Van Raal vzadu. Vraj som omdlela, možno preto, že som vypila príliš veľa. Van Raal nasmeroval Jacka do lesa, do Hagley Wood a tam napchali moje telo do dutého stromu. Jack sa potom vrátil domov. Van Raal zmizol a už ho nikto nikdy nevidel. Jack bol nervózny, pil viac než bolo obvykle. Odchádzal na niekoľko dní bez vysvetlenia a keď sa vracal, jeho odpovede boli stále rozpačitejšie. V decembri 1941 ho Una opustila. Jack bol prijatý do psychiatrickej liečebne v Stafforde, kde zomrel pravdepodobne na mozgovú príhodu. Una svoj príbeh vyrozprávala až o 12 rokov neskôr, po tom všetkom, čo sa to stalo. Predtým váhala, pretože sa nechcela zapájať. Medzi tým sa znova vydala a mala 3 malé deti. Potom je tu ale ďalšia konšpiračná teória. Joseph Jacobs, údajný nemecký špión, sa dostal do Anglicka koncom januára 1941, schovaný pod padákom na poli s anglickými zemiakmi. V jeho vrecku našli 2 občianske preukazy,
peniaze, bezdrôtový vysielač a fotografiu ženy. Na zadnej strane bolo napísané: Môj drahý, milujem ťa. Navždy. Jacobs tvrdil, že Clara bola jeho milenka, nemecká kabaretná speváčka a špiónka. Jeho príbeh sa menil za každým, keď ho rozprával. Clara mala prísť do Anglicka a spojiť sa s ním. Nakoniec nikdy nenadviazali kontakt. Jej misia bola zrejme zrušená. Je zvláštne, že špión má vo vrecku fotografiu svojej milenky, agentky. Pravdepodobne niečo skrýval. Ďalší človek, ktorého chytili Angličania, tvrdil, že Claru stretol v Hamburgu a že nebola veľmi atraktívna. A ja bola som nízka. Clara bola omnoho vyššia. A tak sme prišli k jednej jasnej, konečnej veci, ktorá teóriu o špiónke zlomila. Clara zomrela v berlínskej nemocnici 16. decembra 1942 na zápal pľúc a otravu. To definitívne vylučuje, že som to bola ja. Keď sa pozrieme na celú túto záhadu, objavuje sa ďalší uhol pohľadu. Okultizmus. Niektoré teórie kombinujú myšlienku špionáže s nadprirodzeným. Tvrdili, že som mohla byť spojená s okultnými praktikami. Argumentovali, že kostra bola celá, ale ruka chýbala. Alebo bola roztrúsená okolo stromu, takmer rituálnym spôsobom. Ale odborníci tvrdia, že som nebola žiadna čarodejnica. Nebola som zavraždená kvôli magickému rituálu. Bola som zavraždená ako každá iná obeť násilia. Odrezanie ruky pravdepodobne nemalo nič spoločné s okultizmom. Niekto ma jednoducho zavraždil a moje telo ukryl v strome. Oddelenie ruky bolo s najväčšou pravdepodobnosťou výsledkom rozkladu alebo predácie zvierat, nie čiernej mágie. Realistickejšie teórie hovoria, že ja, Bella, som bola obyčajnou ženou, ktorá sa stala obeťou násilia. V roku 1944 miestna sexuálna pracovníčka kontaktovala políciu ohľadom zmiznutia inej ženy, Lou Belly, ktorá pracovala okolo Hagley Road a zmizla približne v roku 1941. Polícia predpokladala, že som mohla byť nalákaná do lesa neznámym mužom, možno klientom alebo niekým vydávajúcim sa za klienta. Hagley Wood bol vtedy útočiskom počas bombardovania a mnohí hľadali v lese ochranu. Je možné, že som tam hľadala úkryt, stretla niekoho nebezpečného a skončila zavraždená. Nová stopa prišla v roku 2018. Britská antropologička vytvorila rekonštrukciu tváre. Ako som mohla vyzerať, keď som ešte žila? Z jej práce viete, aký som mala tvar nosa, pier, dĺžku vlasov a moje výrazné predné zuby. Cieľom rekonštrukcie bolo, aby niekto, kto prechádza staré rodinné fotografie, ma mohol spoznať. Aby sa našiel niekto, komu som koncom 30 alebo 40 rokov mohla chýbať. No nikto sa neprihlásil. Pre tých, ktorí radi navštevujú temné a tajomné miesta, mám ale zlú správu. Ten strašidelný strom, ktorý slúžil ako môj hrob, tam už nie je. Museli ho zrúbať vtedy, keď sa snažili vytiahnuť moje telo. Niektorí ale tvrdia, že tam v blízkosti, v miestnych krčmách, sa občas hýbu veci, alebo sa otvárajú dvere, čo pripisujú tomu, že môj duch tam jednoducho stále blúdi. A čo si myslíte vy? Ako som sa dostala do toho stromu? Máte nejakú svoju vlastnú teóriu? Alebo sa prikláňate jednej z tých, o ktorých som hovorila? Myslíte si, že bude ešte niekedy môj príbeh vyriešený? Alebo ostanem len Bellou, ktorá bola ukrytá v tom Breste? Volajú ma Bella a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.